Poďme si spolu dneska prejsť náš nový modul načítavania objednávok pomocou umelej inteligencie. Povedzme, že mám tu nejakú takúto objednávočku, takže vidím, že mám tu zákazníka, mám tu nás ako dodávateľa, máme tu nejaké vozidlo, nákladku, výkladku a všetky vlastne potrebné veci, ktoré bežne v objednávke mám. Skúsme si ukázať, ako umelá inteligencia dokáže takúto objednávku načítať a pracovať s ňou v Mangu. Takže sme v objednávkach, dáme si importovať dáta z objednávky. Teraz sem jednoducho pretiahnem danú objednávočku a umelá inteligencia mi ju teraz celú rozoberie a vyťahne si z nej položky, ktoré sú pre nás dôležité. Tvar objednávky nie je vôbec podstatný, takže dôležité je, že to je PDF-ko a už od akého zákazníka to dostanete, to je pomerne jedno. Vidíte, že umelá inteligencia nám vytiahla všetky dôležité veci ako zákazníka, dodávateľa, cenu, nákladku, výkladku. Samozrejme, každú jednu vec ja môžem rozkliknúť. Takže vidíme tu, že k zákazníkovi mi našla zákazníka ičo, dičo, máme tu adresu, ulicu, štát a dokonca aj kontaktnú osobu, ktorú našla na danej objednávke. Ďalej tu máme nájdeného dodávateľa, čiže nás, máme tu cenu. Vidíme, že cena s DPH, bez DPH, je tam cena bez DPH. Máme tam ďalej nákladku, akú našlo, čiže vidíme, našlo aj tovar, váhu, kde sa nakladá a samozrejme výkladku. To isté vrátanie vrátené dátumu. A všetky nájdené dáta si ja môžem jednoducho zmeniť. To znamená, ak by to zle vyčítala umelá inteligencia z daného PDF-ka, nebolo to 7.8, ale 8.8 alebo niečo podobné, môžem si tu jednoducho zmeniť. Všetky tie poličká sú vlastne odomknuté na editáciu a vlastne tu aj vidíte, či Mango našlo dodávateľa, geolokovalo nákladku, geolokovalo výkladku. Ak by náhodou negeolokovalo, nič sa nedeje, vy si to môžete potom ešte doupraviť priamo v objednávke, to nie je žiadny problém. A tento krížik nám ukazuje, že Mango nenašlo takéhoto zákazníka v adresári s týmito dátami. To znamená, buď si môžem tu začať písať a nájdem si tam proste nejakú firmu, hej? Čiže niečo tam napíšem a začne mi to vyhľadávať firmy, stačí mi kliknúť a použijem ju, nejak takto. Alebo tú firmu naozaj nemám v adresári a nemusíme robiť nič. Ja stačí, aby mi som klikol na vytvoriť objednávku a Mango mi tú danú firmu založí. A teraz, keď si vlastne zvolím vytvoriť objednávku, tak zvolím si už len menu a klikám na uložiť. Ako si všimnete, Mango mi automaticky zapísalo zákazníka, môžem si vlastne otvoriť, takže vidíte, že mi založilo zákazníka so všetkými atribútami alebo informáciami, ktoré našlo. Zároveň mi Mango vytvorilo aj osobu do firmy, čiže vidím Jožko Novák zavináč ABC Expedition s telefónnym číslom, takže založilo mi firmu, založilo mi osobu, a zároveň mi vypísalo kompletne objednávku, vrátane referenčného čísla, ak sa našlo. Mám tu nákladku, výkladku, mám tu miesta, mám tu vypísanú cenu, čiže vidíte, že toto mi urobilo vlastne kompletne a mne už stačí vlastne si len ukázať mapu, tým, že adresa, nákladka, výkladka bola geolokovaná, tak mi krásne ukáže celú trasu, takže mne stačí už len vlastne vo finále si vybrať vozidlo, ktorým chcem, aby som to išiel. Môžem si dať aj začiatočný bod, aj nejakým takýmto spôsobom, alebo si ho jednoducho dám preč a vlastne ukladám objednávku. Tak, videli ste, ako rýchlo Mango dokáže založiť takúto objednávku pomocou umelej inteligencie. Keby som do toho nekecal, tak tipujem, že to môže byť nejakých proste 10-15 sekúnd aj s jemným načítavaním. A viete si určite predstaviť, koľko to môže ušetriť času vašim špedítorom alebo dispečerom proti bežnému zadávaniu a celej objednávky vrátane nového zákazníka, novej osoby. Ešte čo by som povedal úplne nakoniec, a možno ste si aj všimli, tak Mango založil rovno do súberov danú objednávku, tým, že sme si ju vlastne už pri naťahovaní naskenovali alebo teda vložili do systému, tak Mango ju rovno priložilo a takisto táto vec mi vlastne odpadá z mojej práce. Myslím si, že to je celkom šikovný modul, čo o ňom poviete?